5, 4, 3, 2, 1. Štart. 150. Prava 1. 250. Ľavú 2 zrež. Viaže prava 1. 80. Prava 2 plus zrež. 80. Pozor do ľavej 3 plus zrež. Drž. 100. Malú pravú zrež. Viaže malá ľava zrež. 200 je sovite. Malá pravá. Malá ľava zrež. Do pravej 2 plus zrež. Malá pravá. Do pravej 2 plus zrež. 150. Ľava 2 zrež. 150. Pozor do ľavej 4. 80. Viaže ľava 2. 2 plus zrež. Do pravej 3 plus zrež. 150 zvolnených. Do ľavej 3, 4, 3 plus zrež. 3 plus zrež. 80. Prava 2 plus. 50. Pozor brzdy retarder. Parkovisko na oči čisto. Výjazd hub. Výjazd máme hub. Výjazd na úzko. Prava 2, 1 hub. Do pravej 6. Tak. Ľava 2. Prava 2. 150. Pozor brzdy retarder. Na oči zľava. Zľava. Za ním máme 200. Ľava 2. 2 plus 2 dlhá. Zrež čisto. Viaže 80. Do pravej 2. Do pravej 6. Zrež čisto cez mostík. 150 cez malú pravú. Viaže ľava 4. 150. Malá pravá. 200 cez malú ľavú. Pozor brzdy prava 6 cez mostík. 250 cez pravú 2. Do pravej 2. Pozor do ľavej 5, 4. 100. Ľava 2, 3 plus. Do ľavej 3. Do ľavej 3. Viaže prava 3 plus. 80. Prava 4, 3. Viaže ľava 3, 2 drž. Viaže ľava 3, 2. 300. Prava 2 plus. Viaže ľava 1, 2. 80. Do ľavej 2 zrež čisto. Pozor. Do pravej 3 plus 2. Viaže ľava 2, 1. Viaže ľava 2, 1. 150 malú pravú zrež. 200 je sovite zrež. Do cieľa ideme. 200 je sovite zrež. Sme na asfaltu. 200 do cieľa. Tak máme pravú 2, 150, ľava 2. Poď. 150, prava 2, ľava 2 plus